Delikátna záležitosť. Myslíš, že je možné milovať dvoch ľudí naraz? Si vyžaduje. Takže sa nestiahneš. Nie. Chlapské riešenie. Preboha! Ale o tom, kto vyhrá, rozhodne aj tak. Uvoľni sa, dievča! Ona. Vy dvaja sa poznáte? Lorena. Bláznivá komédia, v ktorej si tú pravú treba naozaj vybojovať. To bude boj. V piatok o 20:25 na Pluske.